Mám dve otázky. Prvá je, že aká suma z môjho mesačného rozpočtu, keď odíde z môjho účtu alebo peňaženky, tak nijak to nepocítim a nezmení to môj životný štýl. Keď mala moja dcera 17 rokov, mala 10 eurové vreckové a spýtal som sa jej, že koľko teda to je z tých jej 10 eur, keď niekam daruje, tak to nepocíti. Tuším povedala 20 centov alebo 50 centov. Proste z každej sumy existuje tá malá čiastka, ktorú keď niečo niekam darujem alebo na niečo ju venujem, tak nič to so mnou nespraví a niečo ona spôsobí. Druhá moja otázka je, že aká je moja životná téma, ktorá súvisí s mojou identitou, s mojím životným štýlom, ktorú dlhodobo trvalo podporujem a mám za tým nejaký cieľ. Vybral som si ju na základe nejakých kritérií. Ináč povedané, každý máme svoju identitu, do ktorej patrí moja rodina, moje bývanie, moja práca, moji priatelia, môj lekár, obchod, kde nakupujem a takisto k tej identite zdravej by malo patriť to, že čo podporujem, akú skupinu znevýhodnených ľudí alebo akú tému a viem prečo to robím a robím to pravidelne už či cez peniaze alebo svojím časom dobrovoľníckým. Našou snahou v návrate je, aby sme jednak pre návrat vytvorili čo najviac malých pravidelných mesačných darcov, ktorých to nič nebude stáť a pre nás to je významná pomoc, s ktorou vieme kalkulovať dopredu, lebo vieme, že to príde pravidelne každý mesiac. Tá malá suma od toľko stovák ľudí, dnes ich je okolo 70, ale principiálne našou snahou je, aby ľudia rozmýšľali o akejkoľvek téme a akejkoľvek cieľovej skupine, ale vedeli, prečo to podporujú a jednoducho to pravidelne robili.